Pekný dobrý deň, vítajte opäť v televízii Spartak TV. Na túto chvíľu sme si pre vás pripravili diskusiu s futbalistami Spartaka Trnava. Pohodlne sa usaďte, ešte raz vítajte. Našimi hostiami sú futbalisti, ako sme už spomínali, trnavského Spartaka. Ako prvého vítam Erika Saba, pekný dobrý deň, vítaj. Dobrý deň. A takisto aj ďalšieho hráča Martina Mikoviča, aj tebe pekný dobrý deň. Dobrý deň. A prvá otázka nasmeruje hneď na Erika Saba. Už určite vieš, včera vyšla širšia nominácia slovenskej reprezentácie futbalovej. Jan Kozák nominoval hráčov na najbližší zápas. Ty si sa ocitol medzi tou širšou teda nomináciou. Poprvýkrát, aké sú to pocity v 22 rokoch? Tak, sú to pekné pocity, nečakal som to. Včera ma pristavil tréner Jarabek s tým, že mi to oznámil, bol som milo prekvapený a je to také pre mňa niečo nové a teší ma to, že som sa dostal aspoň do tej širšej nominácie. Kútiku duše, aj si s tým možno počítal, alebo ešte si myslel, že to príde trošku neskôr? Predsa tie výkony, najmä teda v jarnej časti, veľmi dobré, pridávaš aj góly? Tak keď mám pravdu povedať, tak som s tým vôbec nerátal a o to je to milšie. Martin, podobná otázka na teba, aj keď ty teraz nie si v reprezentácii, ale už si to zažil v drese 21 s Ivanom Galadom. Odohral si tiež výborné zápasy v kvalifikácii. Také spomienky, keď by si mohol pár vetami? Tak sú to ozaj príjemné spomienky, keď nastúpite na to ihrisko a začne hrať hymna, tak to idú zimom riavky a rád na to spomínam aj s bývalými spoluhráčmi, či už na zápas s Francúzskom a potom už tu bara s Holandskom. Škoda, že sme to nedotiahli na tie majstrovstvá, ale vytvorila sa tam super partia a spomínam na to rád. Proti Francúzom, najmä teda Varanovi, hráčovi Realu Madrid si nedal v tom zápase dýchať. Asi taký zatiaľ najväčší zážitok futbalový? Tak zatiaľ to bol jeden z najväčších a keď pozerám zápas a on hrá za Real Madrid, tak mi prejdú myšlenky, že proti tomuto stoperovi som hral a trošku som mu robil aj problémy. Za takéto niečo sa zvykne nosiť aj do kabíny, ak sú nejaké takéto podobné udalosti. Budete trošku hecovať v kabíne, Erika? Tak ja som sa to dnes teraz dozvedel až a... Takže ty si o tom ani nevedel? Nevedel a Erikovi to prajem, lebo ozaj táto jarná časť mu vychádza. Dúfam, že to ešte potiahne s tými gólmi na toho najlepšieho strelca a budeme mu pomáhať. A do kabíny určite dneska vyhecujem chlapcov a Maséra. Aj to odchovanec tak voľa, čo musí priniesť určite. V súčasnosti ste hráčmi trnavského Spartaka, čiže najmä teda o tom bude aj dnešná debata, ale ty si spomínal, Miky, že Real Madrid, určite aj vašim snom je možno niekedy do budúcna nejaký klub, možno nie Real Madrid, ale nejaký európsky, aj keď ste v ostatných dňoch podpísali so Spartakom zmluvu, obidva dvojročnú, takže prvé teraz najbližšie 2 roky v Spartaku. Erik, pocity po podpise tej zmluvy? Tak, pocity sú veľmi príjemné, pretože som chcel hrávať za Trnavu, čo sa mi splnilo a takže môžem byť s tým spokojný. Najbližšie 2 roky budem pôsobiť Trnave. Miky, podobne aj ty si na tom na ďalšie 2 roky v Spartaku? Tak nemal som žiadnu ponuku a Spartak mi dal podmienky, na ktorých sme sa dohodli a kde som rád, som doma. V Trnave chcem sa ešte odvďačiť nejakými výkonmi a zahrať si na novom štadióne, to bol môj sen a 2 roky tu dúfam pobudnem ešte. Dobre, poďme k tej jarnej časti. Tu ste naštartovali nie príliš najlepšie, už sa nemusíme vrácať k zápasom tým prvým trom, ktoré nie najlepšie vyšli výsledkovo. Potom dobrý výkon na Slovane, aj keď prehra, potom víťazstvo v Senici. Bol toto ten kľúčový zápas, ktorý to naštartoval? 7 víťazstiev v rade. Uvedomujete si, že prepisujete históriu Spartaka, že budete aj vy tam napísaní? Tak určite ten zápas Senici nám psychicky pomohol, lebo sme potrebovali už výhru a po tých troch nevydarených zápasoch sme potrebovali naozaj bodovať naplno, čo sa nám podarilo v Senici a odtedy ťaháme peknú šnúru a dúfam, že ju ešte potiahneme. Po Senici prišli Miky ďalšie ťažké zápasy, takže nároční súperi, zrejme nielen tá Senica bola odrazovým mostíkom, ale keď prichádzali ďalšie víťazstva, asi tá pohoda bola čoraz väčšia. Tak je. My už sme dobre hrali na Slovane. V Senici už sa ten výkon stupňoval a nám skôr vyhovujú zápasy s tými silnejšími súpermi, ktorí hrajú otvorený futbal s nami a my máme mužstvo poskladané si myslím na také breaky a to nám vyhovovalo a potom už Trenčín doma sme zvládli a už
tá pohoda bola väčšia a väčšia, až to do týchto 7 víťazstiev vyvrcholilo. Erik, poďme k zápasu v Zlatých Moravciach. Tam sa musel tréner Jarabek zaobísť bez viacerých hráčov, či už to bol Procházka, Kuzma, Prekarty, ale chýbali aj Grabež, Hodek. Ty si mal problémy, viem, že celý týždeň v podstate si len ľahko trénoval, respektíve takmer vôbec. Takže náročný zápas v tých Zlatých Moravciach, napokon víťazstvo 2-1. Ako to vidíš s odstupom pár dní? Tak vedeli sme, že Zlaté Moravce sú celkom silné doma, ale my sme chceli natiahnuť tú šnúru, čo sa nám podarilo. Hovorím, zápas bol prvý polčas taký vyrovnaný. Druhý polčas sme dali gól z penalty a to nás troška nakoplo. Potom sme troška prestali hrať. Súper nás mierne zatlačil, ale my sme dali z brejku gól a potom vlastne oni len doťahovali, dali na 1-2. Potom sme to už len dohrali závele v kľude. Miky, ty si nastúpil v Zlatých Moravciach po dlhšom čase. Ako sa ti teda hralo od začiatku zápasu? Tak zo začiatku som nemal istotu v nohe, ťažšie sa mi behalo, ale potom som sa do toho dostal, ale zápas to bol ťažký a už na konci som pocitoval únavu, som dostal aj krče a som sa nehal radšej vystriedať. Je to trošku cítiť, je to rozdiel, keď dlhší čas nehráš, povedzme naskakuješ iba v závere toho zápasu a takto keď nastúpíš do začiatku, aj keď jasné, že tréningový proces absolvuje všetko? Tak tréning a zápas je niečo iné a v zápase je to ťažšie a som to hneď pociťoval už na začiatku, ale potom som sa rozdýchal, jak som hovoril a už to bolo dobré, ale v tom závere už to už iní dochádzali a radšej nekde hrať čerstvý hráč, keby som sa tam mal trápiť. Poďme teraz ešte k prvému polčasu. Erik, ty si už naznačil niečo k tomu, ale poďme si ho trošku viac rozobrať. Možno niektorí by povedali, že nebol až taký dobrý, kvalitný, že sme si nevytvorili toľko šancí, čo je asi aj pravda, ale na druhej strane ani Moravce ich toľko nemali. Bolo to takou taktikou, zviazanosťou, že sa vyčkávalo, alebo niečím iným? Možno aj tým výpadkom v zostave. Tak určite nám vypadol vlastne celý stred zálohy. Nehral Kamil Kuzma s Romanom Procházkom a bol tam Peťo Kuračka s Janým Vlaskom a s Mikim, takže myslím si, že ich celkom slušne nahradili. Ale ten prvý polčas bol taký opatrný, nikto nechcel inkasovať. Až potom druhý polčas sa to rozbehlo, ale myslím, že ten prvý polčas bol z oboch strán taký vyrovnaný. Aké je to, keď vypadne zo stredu zálohy, povedzme Kuzma, Procházka? Je to nejako cítiť? Predsa len 5-6 zápasov ste už hrali, tá istá zostava? Tak áno. Roman s Kamilom sú zohratí, hrali spolu dlhšie a teraz oni obidvaja vypadli, takže bolo to cítiť, že nehrali, ale ako som hovoril, tí, čo ich nastúpili, tak ich veľmi slušne zaskočili a musím povedať, že hrali celkom dobre. Tréner Jarabek zvolil takú netradičnú variantu, teba poslal na pravú, na ľavú stranu, pardon, a Mišo Gašparík, teda ľavák, išiel na pravú. Prečo to bolo? Či vy ste tak aj trošku chceli? Tak ne, tréner nás tam poslal, pretože Oravík na pravej strane ich zálohy je rýchly a Mišo troška horšie brani, tak poslal tam na a myslím si, že celkom dobre sme obstáli, aj keď mohlo to byť o niečom inom. Ten prvý polčas mohli sme si vypracovať viac šanci a dať skorej gól, ale hovorím, ten prvý polčas bol obojstranne opatrný. Druhý polčas, Miky, bol taký kľúčový moment, možno tá penálta, ktorú rozhodca trošku neskôr, zdalo sa, že na pokyn asistenta zapískal? Tak neviem, či kľúčový, ale keď sme dali gol, tak asi áno, ale už predtým bola akcia, vyskočil, keď išiel sám na bránu, tam Kuciak dobre zasiahol. Ale pri tej jedenáctke to, ja som vedel hneď, že musí byť jedenáctka, lebo ten hráč s dvomi rukami chytil loptu a rozhodca váhal, ale po strane mu povedal, že signalizoval mu, že je jedenáctka, tak pre nás šťastie, že to odpískal a Erik sa v takýchto situáciách už nemýli. Pinter bol taký nešťastník tohto zápasu, celkom solidný stoper Zlatých Moraviec. Chodí na štandardky, dávali ste si aj teraz na ňo pozor? Bolo to v taktickej príprave? Nakoniec spravil tú ruku a bol aj pri druhom gole? Tak Pinter už nám dal na jeseň gól s hlavičkou, tak dávali sme si tiež na ňo pozor, ale my mu touto cestou ďakujeme, že nám umožnil dať gól a ten zápas mu moc nevyšiel, ale je to kvalitný stoper. Erik, poďme k tebe. Po prestriedaní Peťa Kuračku odišiel z ihriska. Ty si sa potom presunul z tej ľavej strany do stredu pola na takého defenzívneho štíta zálohy. Taký netradičný post možno pre teba. Tak doraz som hrával stredného záložníka a
Nerobí mi problém tam nastúpiť, môžem hrať hocikde, kde ma tréner postaví, takže nerobilo mi to veľký problém. Ty si skutočne taký univerzál, povedz, že na akom poste si ešte vôbec nehral, lebo už si hral pravého beka, záložníkov z jednej, z druhej strany, v strede pola, v útoku si hrával, v Myjave, myslím. Ja už som dokonca aj chytal. Už som chytal v jednom zápase Bčku proti Pezinku 0-0, takže mám čisté konto a takže už som hral všade. Keby si divákom mohol povedať, na akom poste sa cítiš najlepšie? Tak v zálohe hocikde a najradšej na ľavou zálohe. Na ľavom záložníkovi. No. Čiže navážať si tú loptu možno z ľavej strany na pravačku na strelu. Aj tak, aj pocentrovať dokážem ľavo, takže Dobre, poďme Miky ďalej v tom zápase. Dlho bolo 1-0. Ten druhý gól Spartaka prišiel 7 minút pred koncom zápasu. Takže trošku možno neskôr, keby bol padol skôr, ešte možno tá hra by bola kvalitnejšia a hrali by ste trošku pokojnejšie. tak pokojnejšie. Mali sme tam šancu. Opäť Martin vyskočil, nedal gól, ale my sme Zlaté Moravce do ničoho nepúšťali a nemali nám prakticky z čoho dať gól, jedine tú štandardku, čo tam má tú hlavičku, ten striedajúci hráč. Ale potom Radoci prísť na centro a pekne a Visky už do tretice sa mu to podarilo dať gól a to nás tak uklonilo a v závere oni iba skorigovali a to už sme si uhrali potom. Martin vyskočil, tam mal, spomínal si aj ďalšie šance. Jedna sa zdala aspoň tak z tribúny, že mohol dávať pod seba. Tebe, ty si tam bol, myslím, v tej šanci a v podstate by si už len zasunul do prázdnej brány. A ste si to nejako vyčítali na ihrisku po zápase? Tak už v prvom polčase hneď na začiatku mi zobral jeden strelecký pokus, tam som mu to vyčítal, ale Tam si bol taký nabehnutý po svojej áno, akcii. tam som trošku vyčítal, ale už potom sme si to povedali a aj v tom druhom polčase tiež som mu potom kričal a tak beriem to, je to útočník, zobral to na seba, keby mi to nahral, ešte není nikde napísané, že by som dal gól, tak. V závere ešte domáci Erik znížili, boli to ešte krušné posledné tie sekundy v závere toho zápasu. Tak my sme odohrali posledných asi 5 minút pri ich rohovej zastávke, takže tam to Jano Vlasko s Ivanom Šrancom dobre zahrávali a vlastne sme ich nepustili na svoju polku, takže už si potom nevypracovali žiadnu šancu. Aká je pohoda v tej kabíne, asi nemusíme hovoriť po tých 7 víťazstvách, Miky. Tak po tých 7 víťazstvách tu jediná nálada môže byť skvelá a užívame si to a dúfam, že až do konca sezóny budeme takto táť šnúru. Zvykne sa hovoriť, že ten rituál cez týždeň alebo tréningový proces po tých víťazných zápasoch by sa nemal meniť. Ako je to v kabíne Spartaka? Tak zatiaľ sa nič nemení, tréner nám dal 2 dny voľno, trénujeme až zajtra. A tréningy, myslím si, že sú také, aké boli pred tou Senicou a odtedy nič nemeníme a ideme zatiaľ ako hodinky. Tej pohode prispievame aj viaceré také milé udalosti, všelijaké oslavy a tak ďalej. Je aj na tento týždeň, Miky, niečo naplánované? Vieš o niečom? Tak už v autobuse sme podpichovali masiera, mal narodeniny a odtedy do toho pribiehali zápasy, ostatní mali narodeniny, tak dneska to vyšlo na ňoho a nejaké občerstvenie zabezpečí. Dobre, poďme k zápasu s Banskou Bystricou. Erik, možno nevyspytateľný, super, nepríjemný, vedia brániť podobne ako Košice. Tak Banská Bystrica je niekde v strede tabulky. Vedia zahrať dobre, vedia zahrať aj horšie, ale myslím si, že prídu sem do Trnavy, že nemajú s tým čo stratiť a budú sa nám chcieť pretrhnúť tú našu šnúru. A V posledných dvoch zápasoch, myslím, neskorovali. áno, prehrali 4-0, myslím, a teraz 0-0 hrali s Nitrou, takže určite aj to budú chcieť pretrhnúť tú svoju streleckú smolu a my sa im s tom budeme snažiť zabrániť a potešiť divákov a hlavne, aby ostali 3 body doma. Miky, možno s niektorými z tých mladších sa poznáš z Dukly. Hrávali ste spolu niekedy v repre alebo ste sa stretli? Na koho možno si najväčší pozor dávať? Tak v tej 21-ke som sa tam stretol s tým Jakubom Považancom, je to kapitán a myslím si, že jeden z kľúčových hráčov v Banskej Bystrici, tak určite na ňo si musíme dať pozor. Zrejme dobre tým Spartaka pozná aj tréner Hrnčar, toho si zažil, myslím, v repre. Áno, to bol asistent, tak v našej lige sa už každý pozná navzájom a ozaj už není s ničím prekvapiť toho súpera, tak. Začínali sme v úvode s tým, že môžete prepisovať históriu Spartaka Trnava, určite dobre viete, aj keď nerad hovorím o nejakých štatistikách a prognozách.
čo by znamenalo 8. víťazstvo v rade v lige. Uvedomujete si, že nikto v tomto klube za 90-ročnú históriu to nedosiahol a že budete jednak tréneri, hráči a všetci, ktorí to urobíte, zapísaní zlatými písmenami? 8 víťazstiev v rade, Erik. Tak bolo by to niečo úžasné, keď sa to predtým nikomu nepodarilo a minulý rok sme sa zachraňovali vlastne s tým istým kádrom. Skoro teraz hráme v Európu a ťaháme vlastne takúto šnúru a určite budeme chcieť ju predložiť na číslo 8, aby sme sa zapísali. Miky, tvoj pohľad na to? Tak ako hovorí Erik, sú to príjemné pocity, ale ešte to musíme v sobotu dotiahnuť do víťazného konca a potom nás tam môžu zapísať. Po tých úvodných zápasoch to nevyzeralo práve v tabulke najlepšie, myslím tých jarných. Napokon tie víťazstvá katapultovali Trnavu až na tretie miesto. Dokonca teraz 5-bodovým odstupom za ďalšími supermi štvrtými v tabulke. Takže aj keď stále sa hovorí to klišé, že od zápasu k zápasu, od víťazstva k víťazstvu, ale to by asi malo platiť, ale už trošku asi sa aj poškuluje po tej Európskej lige, Erik. Tak určite po tých prvých troch jarných kolách nikto nemohol tušiť, že teraz budeme tretí a budeme strácať 3 body na druhého. A je to pekné a treba si to užívať a treba zabojovať o tú Európu, pretože naozaj máme to dobre rozohrané, ale ešte sú pred nami 4 kola, hrá sa o 12 bodov a ešte to bude dosť ťažké. Aj keď samozrejme tá víťazná séria stále pokračuje, zrejme by bolo, Miky, krásne dohrať tú súťaž, povedzme, bez prehry. Erik hovorí 4 kola, čiže Banská Bystrica. Ťažký náročný súper určite v Nitre, v Dunajskej, 2 zápasy po sebe, sobota, utorok. Napokon doma Slovan, takže náročný súperi. Tak náročný súper je Banská Bystrica. Na strede tabulky nemajú čo stratiť. Do Nitry potom ideme, tí hrajú o záchranu. Tam to bude veľmi ťažký zápas. Hneď 3 dny na to hráme v Dunajskej, čo si myslím, to bude asi pre nich kľúčový zápas. A potom sviatok futbalu, posledné kolo Slovan doma, tak to už bude také vyvrchovanie sezóny. Možno otázka na záver. Na Banskú Bystricu sa zrejme tešíte. Opäť bude zrejme vypredané pred takým publikom. Aj keď len preto v jednou tribúnou, zrejme sa hrá dobre. Tak neviem si predstaviť, keby bol teraz dostavený štadión, koľko by prišlo ľudí, lebo je obrovský boom. Takéto niečo tu nebolo, ako sme spomínali. A pred takou kulisou, aj keď príde na jednu tribúnu 3000 ľudí, je super hrať. Miky? Tak je to také nezvyčajné, ale dostanú sa na futbal skôr takí ľudia, ktorí ozaj fandia, nenadávajú a my hráči to pociťujeme, keď celý zápas vás niekto žene dopredu, tak sú to dobré pocity a dobre, lepšie sa hrá. Ale ani o futbale by sa dalo asi diskutovať hodiny a hodiny. V každom prípade čas tejto relácie sa blíži ku koncu. Ja vám ďakujem, že ste si aj vy našli čas a prišli do štúdia televízie Spartak TV. Našimi hostiami boli Erik Sabo. Ďakujem. A takisto aj Martin Mikovič. Ďakujem za pozvanie. Ďakujeme, želáme pekný deň. Aj vám, milí televízni diváci, takisto ďakujeme, že ste si našli čas, sledovali našu televíziu. Pripravené sú aj ďalšie relácie. Majte pekný deň.